rozprávame sa stále o tých jazykových pobytoch v zahraničí, pretože leto sa blíži a možno by sme mohli spomenúť to, ako je to finančne náročné, pretože to určite trápi každého. Tak, Peťo? Toto je Peter Lisi, len predstavíme ešte raz pre tých, ktorí nevideli náš prvý vstup, a Diana Hauerlandová. Peter Lisi má s organizovaním takýchto študijných zahraničných pobytov, jazykových pobytov asi skúsenosti dosť veľké však. Cena školského roku v zahraničí na americkej strednej škole stojí približne 6 000 eur, čo je v podstate hodnota jedného auta na Slovensku. Keď si uvedomíte, že investujete do vzdelania svojich detí na celý život a v tejto cene už máte zabezpečené ubytovanie v hostiteľskej rodine, máte v tom zabezpečené školné, to znamená, ste na americkej strednej škole a máte v tom aj dopravu, vlastne starostlivosť počas celého kalendárneho roku, tak si myslím, že je to veľmi dobrá investícia. A takéto decká, ktoré navštívia zahraničnú školu, tak majú aj potom nejaký absolventský papier odtiaľ? Tieto deti a títo študenti absolvujú v podstate klasické stredoškolské vzdelanie na americkej strednej škole. To znamená, že skončia s normálnym vysvedčením. A od akého veku už môžu začať deti cestovať takto do zahraničia? Cestovať môžu už úplne úplne najmenšieho veku, ako vidíme tam v prípade Diany, ktorá začala od 12 rokov na krátkodobých jazykových pobytoch, ale pokiaľ ide o školský rok v zahraničí, tak tam je to ohraničené od 14 do 18 rokov. Jasné. Takže Dianka, ty si sa naučila 4 jazyky takto na zahraničných pobytoch. Ako dlho ti napríklad trvalo, kým si sa naučila nejaké, ja neviem, ktoré to sú, angličtina, nemčina, predpokladám, francúzština a španielčina. Napríklad išla si, koľkokrát si bola v Španielsku, aby si sa naučila po španielsku? V Španielsku som bola 3-krát, z toho raz som bola na 1 rok a 2-krát som bola na krátkodobý pobyt, teda nejaké 3-4 týždne. No a už ale prvýkrát som išla rovno na rok. Išla som s tým, že som skoro teda nič nevedela, iba nejaký taký rýchlokurs geniality, čo som si doma dala, aby som aspoň sa vedela z letiska niekam dostať. A za ten rok som sa naučila, takže som si tam urobila štátnicu na konci. Takže to bolo perfektné za rok. A je naozaj pravdou, že človek musí byť talentovaný na jazyky, aby sa takto rýchlo naučil v zahraničí, alebo je to tam predsa len iné prostredie a dopraje aj tým, ktorí nemajú až taký talent zapamätať si toľko slovíčok naraz? Myslím, že táto druhá možnosť je správna, lebo práve ten faktor, že človek je v tej krajine, kde ten jazyk, ktorý sa učí, je materským pre všetkých, alebo materinským, tak sa má veľkú šancu naučiť to, čo by sa doma nenaučil.